V tomto videu si ukážeme návod na montáž fixného okna. Okenný rám si rozbalíme. Následne položíme na styrodúr či polystyrén, aby sme sa vyhli odretiu. Odklopíme zaklapávacie lišty, ktoré sa montujú tak, aby boli smerom k interiérovej časti. Zaklapávaciu lištu odklopíme z drážky smerom do vnútornej časti. Vyvrtáme si diery pre kotvenie fixného okna. Použijeme vrták s priemerom 4,2 mm a vyvrtáme si diery na šrob o priemere 4,5 až 5 mm. Vrtáme buď na strede, ako je znázornené na videu, alebo na vonkajšiu vnútornú stranu fixu. Do spodnej časti fixného rámu odporúčame vyvrtať minimálne 2 diery na šroby. Počet šrobov v bočnej časti záleží od výšky fixného okna. Následne osadíme na miesto, kde patrí fixná časť okna. Pri fixných oknách s vyššou výškou osadíme rám pomocou vodováhy. Keď je rám okna natesno, môžeme si pomôcť gumeným kladivom. Pekne vycentrujeme pomocou metra, aby všetko lícovalo. Rám následne zaskrutkujeme, nie však úplne natesno, aby sa rám okna neprehol a nenastal tak problém pri osádzaní zaklapávacích líšt. Ak by v podklade bola nerovnosť, treba použiť sklenárske podložky. Následne na skrutky odporúčame aplikovať tmel a korkovú podložku z fixnej časti skla alebo sklenárskú podložku. Pozor, podložka nesmie presahovať priestor, kam sa osádza zaklapávacia lišta. Potom si zoberieme správne sklo a osadíme na podložky vo fixnom okne. V prípade potreby ešte vypodložíme. Ak je treba, použite ochranné rukavice. Následne osadíme zaklapávacie lišty do vnútornej spodnej drážky. Vrchná drážka sa ručnou silou zatlačí, aby následne vrchná hrana zaklapávacej lišty pekne zapadla do spodnej vnútornej časti fixného rámu. Následne osadíme gumené tiesnenie zvonka a potom znútra. Gumené tiesnenie odporúčame osádzať súbežne so stranami vonkajšok s vnútrom. Zvonku osádzame užšie gumené tiesnenie a znútra hrubšie.
Potom si oblepíme fixnú časť okna lepiacou páskou. Pásku preferujeme papierovú. Oblepíme tak, že vynecháme od vonkajšieho kraja približne 2 mm, aby sa tmel pekne nalepil aj na fixnú časť okna. Taktiež odporúčame oblepiť si fasádu či konštrukciu, aby ste docielili pekné línie. Následne môžeme začať tmelenie špár. Potom nastriekame jarovú vodu a zotrieme prstom či škrabkou. Pásku následne i hneď odlepíme. Ďakujeme a veríme, že ste montáž zvládli. Ak by ste potrebovali poradiť, neváhajte nás kontaktovať na uvedenom telefónnom čísle. S pozdravom tým na Montuj si.